Ahojte, dnes si spolu pripravíme dusené hovädzie stehno na slanine a rozmarine. Tak sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do prípravy. Zohrieme hrniec. Meso očistíme. Prekrojíme na polovicu. Osolíme, okoreníme. Do hrnca dáme bravčovú masť. Počkáme, kým sa rozpustí. Pridáme meso. Kým sa meso bude opekať, začneme s krajaním slaniny. Slaninu nakrájame na malé kúsky. Samozrejme dávam pozor na meso, ak je treba, otočíme. Prihodíme slaninu. Premiešame. Nasekáme cibulu nadrobno. Dáme do hrnca. Opäť trochu premiešame. Nakrájame cesnak na plátky. Pripravíme záprašku. Zohrieme panvicu. Prilejeme olej. Pridáme hladkú múku. A za občasného miešania múku opečieme do zlatohneda. Teraz do hrnca s mesom prihodíme nakrájaný cesnak. Čerstvý rozmarín. Rozmarín trochu presekneme. Premiešame a ďalej restujeme. Záprašku máme pripravenú, stiahneme z ohňa. Základ máme krásne do zlatohneda orestovaný. Teraz podlejeme bielým suchým vínom. Chvíľu povaríme. Počkáme, kým sa z vína odparí alkohol. Prilejeme čistú vodu. No a zakrieme pokrievkou, dusíme na miernom ohni do mäkka. Bude to trvať približne 2 hodiny. Tak poďme sa pozrieť na meso. Áno, meso je čoskoro hotové. Teraz pripravíme rýžu. Zohrieme hrnec. Prilejeme olej a zoberieme rýžu. Nasypeme do hrnca. Osolíme. A krátko orestujeme. Dáme omáčku. Výborná. Prilejeme trochu vody. Meso je už uvarené. Vyberieme. Zakrieme alobalom. Rýžu zalejeme vriacou vodou. Premiešame, stiahneme z ohňa a dáme do vyhriatej rúry. Približne na 10 minút. Teraz omačku zahustíme pripravenou zápraškou. Zaprašku pridávame postupne. Premiešame. Na miernom ohni ešte chvíľu povaríme. Teraz nasekáme lavotkovú cibulku. Omačku stiahneme z ohňa. Nakrájeme aj sušené paradajky na malé kúsky. Pozrieme sa na rýžu, mala by byť pripravená. Premiešame. Prihodíme nasekanú cibulku a sušené paradajky, hrášok. Opäť premiešame. Zakrieme a necháme ešte chvíľu dojsť. Meso nakrájeme na plátky, vrátime do omačky. No a môžeme začať servírovať. Najskôr naberieme prílohu. A teraz výborné hovädzie stehno s omáčkou. Prelejeme omáčkou. A máme hotovo. Dúfam, že sa vám recept páčil a radi si ho pripravíte aj vy doma. Prajem vám dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.